Ahojte, moje meno je Štefan, oproti mne sedí Ľuboš Bogár, ktorý sa venuje vínu a vlastne všetko, čo ide zo zeme až priamo do pohára. Dnešná téma bude, prečo neexistuje čapované prosecco, prečo ten výraz je teraz veľmi obľúbený. Mne osobne to ide veľmi proti srsti mi to je, lebo viem, čo to je prosecco, ale asi ľudia, troška im to tak ozrejmime, že čo to vlastne je. Prosecco, alebo teda šumivý nápoj, šumivé víno s označením prosecco musí región opustiť podľa spracovania, ktoré predpisuje zákon a musí opustiť teda ten región opatrené tým známym hríbovým korkom, agrafou a samozrejme častokrát aj tým bolkom DOC, respektíve DOCG, podľa toho, aký štýl alebo aká kvalita bola pri výrobe použitá. A teraz, čo sa týka odrody hrozna, je tam špecifická odroda? Áno. Prosecco sa vyrába z odrody glera. Ešte donedávna sa volala odroda prosecco, ale aby nedochádzalo práve k zmeteniu, tak sa teda odroda sa premenovala na odrodu glera, keďže prosecco je v podstate názov geografický a odroda glera je názov už toho daného hrozna, odrody hrozna a musí byť v každej fľaši, ktorá je opatrená názvom prosecco, minimálne 85%. Vinári v mnohom práve využívajú aj túto možnosť trošku zlacniť tú výrobu a keď dajú 85% glery, predsa len môže byť trošku dostupnejší produkt. Naopak, keď dajú 100% glery, tak pomôžu ako keby vypichnúť všetky tie vlastnosti a ten región, odkiaľ to prichádza.